Pred niekoľkými rokmi som rovnako sedel na vašich miestach. Ani sa mi nesnívalo o tom, že budem niekedy sedieť na tomto mieste, stáť na tomto mieste. Som veľmi rád, že vás vidím, že budem sedieť tu na tomto dolnom mieste a odozdávať niečo, čo som sa mal možnosť naučiť počas svojho pôsobenia na ministerstve hospodárstva. Vidím tu dosť veľa ľudí, to ma teší. I keď nie je tak veľa ako na predchádzajúcej prednáške, ktorá bola aj dobrovoľne, nedobrovoľná. Etika v podnikaní. Ministerstvo hospodárstva, odbor ochrany spotrebiteľa. Možno si poviete, že čo to má s etikou podnikania. Ochrana spotrebiteľa ako taká, neviem, či ste už mali ochranu spotrebiteľa predmet, alebo či vôbec máte ochranu spotrebiteľa predmet. Snažíme sa o tom i na tej ochrane spotrebiteľa na ministerstve, aby to nebolo len pretávanie do určitých právnych predpisov, ale aby ochrana spotrebiteľa bola, tak ako Európska únia hovorí, tzv. Heart of the politics of the European Union, aby každá politika bola prispôsobená tej ochrane spotrebiteľa. A prečo spomínam tú ochranu spotrebiteľa, tak neviem kvôli tomu, že ja som z tej ochrany spotrebiteľa. Ochrana spotrebiteľa je stelesnenie najvyšších etických štandardov v podnikaní. Tie etické štandardy, že prečo sú dôležité, z krátkodobého hľadiska si možno povedať, že dôležité nie sú. Z krátkodobého hľadiska najdôležitejšie je zisk, to vás určite učia na každom predmete, že cieľom podnikateľa je maximalizovať zisk a minimalizovať náklady. Bohužiaľ, veľakrát to platí aj v našom podnikaní, v našom svete podnikania, v našej krátkej histórii trhovej ekonomiky. Za 20 rokov sme sa posunuli od riadeného hospodárstva až od plánovaného hospodárstva až do tejto súčasnosti voľnej tvorby cien, voľnej konkurencie s určitou reguláciou štátu. To, čo ostatné krajiny západnej časti Európskej únie preskákali skoro za jedno storočie, tak sme to urobili za 20 rokov. Zrejme ani musím hovoriť, že so všetkými problémami a so všetkými kauzami a so všetkými neetickými prístupmi a nielen zo strany podnikateľov, ale aj zo strany tých, ktorí by mali zakazovať takéto prístupy. Ale prečo to hovorím? Tá etika je etický prístup alebo vyrovnaný prístup všetkých účastníkov na trhu je možno ten najdôležitejší princíp trhovej ekonomiky. Keď si zoberiete, že na jednej strane máte podnikateľov, na druhej strane máte spotrebiteľov a štát je niekde úplne nad nimi hore, pozerá sa dole z nebies, tak spotrebiteľ a podnikateľ je v podstate tá istá minca, len dve strany. Bez spotrebiteľa nie je podnikateľ a bez podnikateľa nie je spotrebiteľ. Jeden druhého potrebujú. Ak sa tá rovnováha posunie na stranu jedného, tak v tom prípade nastávajú nežiaduce situácie na trhu. Jedna strana víťazí a druhá strana na to dopláca. Bohužiaľ, veľakrát sa to stáva aj u nás, hlavne keď sa jedná o nejakých monopolných dodávateľov. Samozrejme, tým nechcem na nikoho ukazovať prstom, nechcem generalizovať, ale dôležité je, aby ten vzťah bol vyrovnaný z dlhodobého hľadiska. Určite je potrebné, aby sa každý podnikateľ snažil o čo etickejší prístup vo vzťahu k tomu spotrebiteľovi. Jednoducho len win-win prístup môže byť udržateľný z dlhodobého hľadiska. Z krátkodobého hľadiska určite každý podnikateľ, ktorý sa snaží o dodržiavanie etických princípov, je vystavený silnej konkurencie zo strany tých podnikateľov, ktorí nemyslia dlhodobo, ale chcú veľmi rýchlo zbohatnúť aj za cenu, že eticky nepôsobia na tom trhu. Tým pádom ich situácia je zľahčená o to, že nemusia mať zvýšené náklady z titulu, že sa správajú eticky voči tomu spotrebiteľovi. Úplne jednoduchý prístup alebo príklad, zamietanie reklamácií. Ten podnikateľ, ktorý dbá svoje dobré meno, tak sa nesnaží za každú cenu zamietnúť reklamáciu spotrebiteľa. Snaží sa pristupovať k tomu spotrebiteľovi tak, aby spotrebiteľ sa k nemu vrátil aj o rok, možno o 5 rokov, možno odporúčil ten obchod ďalším spotrebiteľom svojej rodine. Na druhej strane podnikateľ, ktorého to nezaujíma o to, že či na tej topánke zarobí 22 € alebo 24 €, tak samozrejme bude sa snažiť o to,
aby tú reklamáciu nevybavil alebo nemusel vybaviť. Ale rovnako to platí aj pre spotrebiteľov. Ani spotrebiteľ nie je anjelik, každý je samozrejme človek. Každý sa snaží o tú maximalizáciu svojho zisku a rovnako aj spotrebiteľ veľmi rýchlo nájde všetky cestičky a všetky diery v zákone tak, aby zneužíval tú situáciu. Ako opäť príklad môžem povedať tie reklamácie v roku 2007, keď sa zaviedol nový zákon o ochrane spotrebiteľa, ktorý hovoril o tom, že reklamáciu možno zamietnúť len na základe odborného posúdenia a všetky náklady odborného posúdenia hradí predávajúci bez ohľadu na výsledok odborného posúdenia. A keďže náklady na odborný posudok boli od 15 eur až úplne hore, tak všetko, čo bolo menej ako 15 eur kúpna cena, tak nemalo zmysel posielať na odborné posúdenie. Čiže samozrejme šikovní spotrebitelia si našli cestičky, alebo teda využili túto dieru v zákone a reklamovali výrobky, ktoré už nechceli, s tým, že predávajúci nemali inú možnosť len akceptovať tú reklamáciu a vrátiť peniaze. Čiže je dôležitá tá rovnováha na tom trhu, je dôležité, aby sa eticky správal každý na tom trhu. Nechcem tu hovoriť frázy, ako je potrebné budovať našu spoločnosť a budovať spoluprácu našej spoločnosti, ale je to tak. To, čo mne osobne najviac chýba na Slovensku, tak to je práve ten ľudský prístup človeka k človeku. Keby som sedel na vašom mieste, určite by som sa usmieval nad takýmito vetami, ale jednoducho na mojej pozícii, keď robíme s ľuďmi a prichádzame do kontaktu so všetkými tými ľudskými osudmi alebo nešťastnými ľudskými osudmi a nechcem samozrejme dramatizovať, ale keď prichádzame na to, že najdôležitejšie je naozaj ten ľudský prístup, všetci sme ľudia, všetci sa snažíme pôsobiť na tom trhu spotrebiteľskom za tým účelom, aby sme si uspokojili svoje potreby ako spotrebiteľ a zároveň ako podnikateľ a sme mali zisk z tejto transakcie a dlhodobo sa mohli orientovať, pohybovať na tomto trhu, takže určite nie je dobré, ak niekto sa snaží veľmi rýchlo zbohatnúť na úkor toho druhého, lebo skôr či neskôr tento biznis model narazí na svoje hranice, byť nebankové spoločnosti typu BNG. Možno sa pýtate, že aká je úloha štátu, alebo že je to v prvom rade úloha štátu, aby bol poriadok na trhu. S tým tvrdením možno, ale aj nemusíme súhlasiť. Ideálny je stav, keď štát nepotrebuje zasiahnuť, aby rovnováha bola nastolená na trhu, aby bola čo minimálna, čo najnižšia regulácia. Opäť to samozrejme závisí od vyspelosti tej spoločnosti, že nakoľko musí štát zasiahnuť, nakoľko musí byť štát reštriktívny, nakoľko musí štát posielať svojich inšpektorov do obchodov, aby dávali pozor. Keď si zoberiete príklad západných krajín Európskej únie, je tam veľmi silná samoregulácia. Niektoré krajiny dokonca nemajú taký orgán ako Slovenská obchodná inšpekcia. Určite ste počuli o Slovenskej obchodnej inšpekcii ako o hlavnom trhovom dozornom orgáne na Slovensku. Niektoré krajiny si vystačia so záujmovými združeniami, profesijnými združeniami podnikateľov. Ak sa niečo prevalí, tak automaticky ten podnikateľ je vylúčený z tohto združenia, čo znamená viac menej jeho zánik alebo jeho vylúčenie z trhu. Žiaden z podnikateľov s ním nebude obchodovať a samozrejme bude mať také poškodené meno, že ani spotrebitelia sa k nemu nebudú hlásiť a tým pádom končí na trhu. Rovnako to platí aj zo strany spotrebiteľov. Občianska spoločnosť je oveľa viac rozvinutá, minimálne z tohto hľadiska v iných krajinách Európskej únie. Spotrebitelia sa hlásia do spotrebiteľských združení. Spotrebiteľské združenia naozaj majú svoj hlas a zastupujú kolektívne záujmy tých spotrebiteľov. Čiže samozrejme nie je o tom, že spotrebiteľ má problém s reklamáciou, tak ide za združením a združenie sa snaží vyriešiť ten jeho spor s podnikateľom. Samozrejme aj toto, ale dôležitosť združení je na tej horizontálnej úrovni jednak, že sú vyrovnaným partnerom pre tie vzájomné združenia podnikateľov a sú aj dostatočne silný hlas pre štát,
ak sa má tvoriť nejaká regulácia, tak vedia povedať, že toto bude dobré pre spotrebiteľov, toto nebude dobré pre spotrebiteľov. Čiže my na ministerstve hospodárstva sa snažíme, aby sme boli v takejto spoločnosti, samozrejme uvedomujeme si limity našej maličkej krajiny, to, že kde sme a aké sú možnosti. Dúfam, že keď niekto z vás bude tu na tomto mieste, tak ako som ja teraz, a bude hovoriť o svojich skúsenostiach, ktoré získal počas svojho pôsobenia na nejakom poste, ktorý má niečo dočinenia s etikou podnikania, tak bude môcť odozdávať už pozitívnejší message svojim kolegom. Každopádne pozitívny, ten môj message je určite pozitívny. Určite sa naša spoločnosť vyvíja dobrým smerom i napriek všetkým úskaliam a medializovaným kauzám a rôznym prejavom toho neetického podnikania. Ale za ten krátky čas, čo ja pôsobím na ministerstve, si myslím, že dosť sa to posúvalo. Samozrejme aj za cenu toho, že sme prijímali rôzne zákony, rôzne striktné zákony, posilňovali sa kontrolné právomoci orgánov, rozvíjala sa súdna ochrana. Neviem, či v 2004 ste boli na základnej, či na strednej, či na akej škole, ale v 2004 sme vstupovali do únie. V 2004 sme prijímali smernice, najdôležitejšie smernice, na kolene sa prijímali najdôležitejšie smernice na ochranu spotrebiteľa. V podstate to, čo sa urobilo, tak to bolo copy-paste zo smernice do občianskeho zákonníka, do zákona o ochrane spotrebiteľa. Nikto nevedel, čo to znamenajú tie smernice na ochranu spotrebiteľa. A tomu sa samozrejme veľmi rýchlo prispôsobovala aj realita. Samotné súdy nevedeli, akým spôsobom majú vykladať tie smernice, príslušné ustanovenia občianskeho zákonníka. Postupne sa tá judikatúra vyvíjala, postupne sa sudcovia samozrejme tiež učili aj kontrolné orgány. Teraz sme už na dosť vysokej úrovni, čo sa týka znalosti práva Európskej únie, aj princípov práva Európskej únie. Takže minimálne tá kontrolná časť alebo tá štátna časť subjektov na trhu vie, čo je to ochrana spotrebiteľa, čo sú to vysoké etické princípy. Máme predstavu o tom, že v akom štáte by sme chceli žiť, aký poriadok by sme tu chceli mať. To, čo si dnes budete premietať, to možno tomu nenasvedčuje. Je to prejav tej maximálnej neetiky v podnikaní, ale ako budete vidieť napriek všetkým snahám štátu, napriek všetkej medializácii, čo už v tejto problematike prebehlo, vždy ten najdôležitejší represívny článok na trhu je ten samotný spotrebiteľ. Ak sa spotrebiteľ rozhodne, že ten produkt nechce, tak ten produkt nebude mať dopyt na trhu, tým pádom nebude ponuky toho produktu na trhu. Títo šmejdi sú taký typický príklad toho kočovného biznisu. Oni začínali niekde v západnej Európe, postupne sa posúvali na východ, určite viete, z Čiech nám to došlo, teraz sú na Slovensku, postupne ich tlačíme ďalej s väčším, menším úspechom, ale jednoducho celé sa to posúva. Prijali sme silnú reguláciu, zatiaľ len vyhodnocujeme účinky tej regulácie. Sú to veľmi striktné administratívne povinnosti, ktoré musia spoločnosti splniť, aby vôbec mohli organizovať podobné akcie, ako to tu bude naznačené. Ak chcete počuť čísla, tak tých predajných akcií, ktoré sa nahlásili Slovenskej obchodnej inšpekcie za 2,5 mesiaca v minulom roku, bolo vyše 700. Z toho veľkú časť Slovenská obchodná inšpekcia nepovolila, lebo jednoducho nesplňali náležitosti zákona. Ale to je len určite len špička ľadovca, to sú tie akcie, ktoré boli nahlásené v Slovenskej obchodnej inšpekcie, nie sú to tie akcie, ktoré neboli nahlásené, o ktorých Slovenská obchodná inšpekcia sa ani nedozvedela. Čiže tento fenomén tých šmejdov je dosť závažný v našej spoločnosti. Budete vidieť, že ako spotrebitelia majú záujem, bohužiaľ majú záujem o tento typ produktu. Taký tragikomický prvok je skúsenosti inšpektorov zo Žilinského kraja, keď zakázali podobnú akciu a museli sa báť o svoje zdravie z dôvodu rozhorčenosti spotrebiteľov, ktorí jednoducho
ktorým sa jednoducho nepáčilo, že inšpektori Sojky im prekazili možnosť dobre nakúpiť za výhodné ceny. Čiže ako hovorím, ak by spotrebitelia nemali záujem o takéto produkty, tak by takéto produkty neboli na trhu. Máme silnú reguláciu a napriek tomu tie predajné akcie sú vykonávané. Ideálne bolo, keby na každej predajnej akcii mohol byť inšpektor Sojky. Keď si zoberiete počet inšpektorov Sojky, čo je 150 na celú republiku, tých predajných akcií je 30-40 každý deň. Sojkári chodia v dvojiciach, čiže to je 80 inšpektorov by mali každý deň na každej akcii. To je jednoducho nerealizovateľné. Samozrejme, toto využívajú aj niektoré spoločnosti, ktoré svoje akcie organizujú ako tzv. Prezentačné akcie, nie predajné akcie a zmluvy vyťahujú až úplne na konci, čiže ak by Sojkári chceli postihnúť tú akciu, tak by museli presedieť celý deň, tie akcie niekedy trvajú od 9. do 15. Celý deň by museli dvaja Sojkári a dvaja inšpektori zo Sojky zabiť na tej akcii a nakoniec by došlo k tomu, že vyťahli tie zmluvy a môžu spokutovať. Samozrejme na tomto budujú tie spoločnosti, že Sojka nemôže všetko postihnúť, čiže ak dostanú pokutu za 1/10 svojich akcií, tak ten zisk ešte ďaleko prevažuje nad nákladmi, ktoré Slovenská obchodná inšpekcia im spôsobuje. Určite treba vzdelávať spotrebiteľov, aby nechceli takéto produkty, a teraz sa nechcem limitovať na šmejdo. Jednoducho spotrebitelia musia byť uvedomení, musia sami chrániť svoje vlastné práva, najlepšie chrániť svoje práva vždy ten spotrebiteľ. Keby to tak bolo, tak máme oveľa menej problémov v našej spoločnosti so zlými podnikateľmi. A tí zlí podnikatelia nerobia problémy len spotrebiteľom, ale robia hlavne problémy aj svojej čestnej konkurencii, ktorá veľakrát si povie, že nedokáže konkurovať týmto nečestným podnikateľom a chce dodržiavať všetky predpisy, ktoré sú veľakrát samozrejme aj nezmyselné. Taká nezmyselná regulácia. Sa tu dosť často spomína, že je aj predpis na to, že koľko žiadovek je v určitej hale a ako často sa na nich utiera prach. Taký predpis naozaj existuje. Čiže ak chce podnikateľ dodržiavať všetko, tak naozaj má zvýšené náklady a za určitú neetickú formu podnikania sa môže považovať aj také podnikanie, kde ten podnikateľ neukradne prach na svojich žiadovkách každých 30 dní. Chcem tým povedať to, že rovnako aj štát má vysokú mieru zodpovednosti na tom, že čo je etické, čo nie je etické. Štát by mal vytvárať podmienky na to, aby podnikatelia mohli eticky podnikať, aby mohli dodržiavať právne predpisy, aby ich to zbytočne nezaťažovalo a na druhej strane ponúkali dostatočne dobrý priestor na podnikanie. Tak, aby som uzavrel svoj monológ, teší ma váš záujem o túto problematiku. V našich časoch takéto krúžky neboli, nemali sme možnosť takýchto iniciatív, aby sme sami sebe organizovali nejaké prednášky, aby sme ukazovali svojim študentom, že naozaj je dobré iniciatívne sa chopiť určité príležitosti, sami sa vzdelávať. Čiže prajem vám dobrú zábavu pri sledovaní tohto náučného dokumentu. Ešte chvíľku sa mi pobudnem, keby ste sa chceli spýtať na nejaké podrobnosti ohľadne praktik, ktoré budete vidieť, tak veľmi rád vám sa budem snažiť odpovedať. Bude to zábavné, to čo uvidíte, ako sa pousmiete, že ako je to možné, bohužiaľ je to možné. Ale na druhej strane je to taký pekný výkričník, že čo všetko sa u nás deje, alebo čo by sa nemalo diať v našej spoločnosti, napriek tomu sa deje. Čiže ešte raz prajem vám dobrú zábavu, som veľmi rád, že ste ma sem pozvali a mohol som vám povedať zo pár myšlienok o etike v podnikaní a som rád, že v takom vojnom počte máte záujem o túto problematiku. Ďakujem pekne.